Najprv tá moderná gymnastika, neskôr tanec a práve táto vzdušná akrobácia, potom som sa teda neskôr dostala do vertiga, čo som nevedela, že majú takéto vystúpenia alebo že takto sa prezentujú. A prišlo mi to vtedy, keď som jednoducho chcela prekonať ešte samú seba. Tak som začal robiť také, že street workout a kalisteniku, kde sme boli veľa tiež na rukách, veľa sa cvičilo a robili sa rôzne také hrazdové triky a tak. Tam som sa zoznámil s chalanmi, ktorí ma privedli k parkouru a freerunningu a v nejakých 17 som začal skákať a vždy vlastne som len pokračoval v tom, čo viem, plus som nabaloval ďalšie a ďalšie nejaké disciplíny. Takže od breaku cez street dance som sa dostal k street workoutu a kalistenike, potom k parkouru. Nakoniec prišiel divadelný svet a začal som tancovať muzikály a rôzne akože veľmi atypické záležitosti. Zrazu som bol scénický tanečník, zrazu ma snažili sa nejako klasický a baletne pripraviť, no proste, takže taká všeochuť všetkého. A keďže ma baví sa hýbať, tak vlastne je mi to úplne jedno, ma to proste baví, takže všetko možné celý život.